Ja som Greta Smreková, môj manžel Norbert. Prepáčte, Smrek, teší ma. Aj mňa. A hlavne mňa veľmi teší, že máme novú žiačku. Našu krásnu Luizičku, o ktorej som už veľa vecí počula a samé dobre. Tak, Luizi, podaj ruku. Nevadí. Ospravedlňujem sa. Gretka, to ako si pripravila malú Luizu Danišok? Také stratená nejaká celá. Prepáčte, ono je to pre nás veľká zmena meniť školu takto uprostred školského roka. Ale museli sme sa presťahovať, manžel si tu našiel novú robotu, čiže... No, našiel, povýšili ma do centrály. A kvalitných ľudí je všade veľmi málo, ako šafranu, ja hovorím. Ale dosť o mne, tu ide o Luizičku.